Dnes tu máme opäť, dámy a páni, niečo zaujímavé od Libereckej perly, našej milovanej, ktorú máme všetci veľmi radi. Dajte odber na Libereckú perlu, keď tak dajte odber aj mne, budem extrémne vďačný. A poďme sa pozrieť na to, čo sa stalo na cestách od Libereckej perly. Poďme na to. OK, dnes uvidíme nejakú sanitku, nejaké vybrzďovačky, kokos, aká bitka. Dneska tam bude poriadna bitka, ty vole. Let's go, poďme na to. Som zvedavý. OK, ideme, asi diaľnica pravdepodobne, typek už má smerovku, dal tam smerovku, už chcel odbočiť, typek ho nepustil. O tom si promluvíme. Já jsem teďka viděl u nějakého videa tyhle s autoškolem, teďka nechci kecat, ale prostě učitel tam jako říkal, nebo řekněme učil, nebo obhajoval to, že by v podstatě ten člověk měl nejdřív dát teda blinker doleva a asi až potom zrcátko, nebo nějak tak. Ale osobně si myslím, že by pořadí mělo být nejdřív zrcátko a jakmile potom vidím, že tam je volno, tak pak až dát blinker, protože mi přijde, že když je to takhle obráceně a vlastně ten řidič vám tam ten blinker dá doleva dřív, tak pro mě, jako pro řidiče v tom levém pruhu, to může znamenat buď dvě věci. Buď ten řidič vlastně vůbec o mě třeba neví, a dá si prostě blinker doleva a přijede a já hnedka prostě to nějak musím řešit. A nebo to proběhne tak, jak jakoby má, že jo. No ale osobně si myslím, že to jako není správný řešení tohle. Ale tak jako učitel autoškoly nejsem. Klidně mi k tomu napište nějaký svůj názor, jak to vidíte, jak to děláte. Ale prostě pro mě daleko víc vyhovuje, když ten člověk zabliká až ve chvíli, v podstatě když se podívá do toho zrcátka, zjistí, že už je tam volno, zabliká a přijede do toho pruhu, než když začne blikat daleko dřív dopředu, když tam má vlastně ještě auta v tom levém, jo. Takže tak. Áno, osobne si tiež myslím to isté, čo si myslel ten týpek, pravdepodobne to je priamo týpek z Libereckej perly, pretože minimálne ja to robím tak, že najskôr sa pozriem do späťaku, do toho ľavého, že či náhodou tam niekoho nemám a že či môžem bezpečne dať blinker a pomaly sa nejakým spôsobom predbehnúť alebo niečo, pretože ja automaticky vidím niekoho, že proste je napravo trochu predo mňou a vyhodí mi blinker, že chce ísť doľava, tak ja sa teraz zlaknem a pribrzdím si, pretože si myslím, že on mne nevie, až sa mi tam narve proste a že do neho narazím. Takže pozriem sa do späťaku, ak tam nikto nie je, tak vtedy daj blinker a častokrát sa mi stáva aj to, že pozerám sa do späťaku, pozerám, dokým tam bude nejaký priestor, kde by som sa tam mohol potom zaradiť a až vtedy, keď tam ten priestor je, až vtedy dám smerovku, chvíľku počkám a idem. A OK, ideme na nejakú cestu, dvojprudovka. Počkaj, to som nerozumel tomu, akože bolo jasné, tu sú dva pruhy proste a typek sa rozhodol, že pôjde do toho protismeru. Lebo on si myslel podľa mňa, že toto je akože jeho pruh. A nevšimol si, že vlastne toto je jeho pruh. Kde sú vlastne spomalovače na ceste. To je idiot, to je úplný idiot. OK, dám zaparkované auto. Ojojojojoj, dobre, vôbec si nevšimol. To máte ten príklad, že sa teraz nepozeráte do späťaku a takto to dopadne. Nepozerajte do späťaku a rovno proste idete. A tu už ani smerovku nedal, nie som si istý. OK, hlavná smerom. Je príjemná situácia. Nechať sa zlisovať dvoma kamionami, to chceš, tak to teda určite chceš. Pre mňa tento týpek hlavne nevedel, že pred tým kamionom je ďalšie auto, ale tak či tak prebiehať celkovo asi do zákruty, lebo to máte zákrutu rovno, nie je bohvy, co? Mluvila sa, výborne, aspoň dačo, keď už nič. OK, tam vychádza auto, pripája sa, fajno, 100% mu zbehne do pruhu rovno. Či? No jasné. Ježiši Maria! Späťaky! Kde sú späťaky? OK. Toto nebol slepý uhol, ako bol možno potom, ale najskôr to nebol slepý uhol a mohol to vidieť. OK, ide tu sanitka.
OK, skôr ako sa tomu vyjadri týpek, poviem najskôr svoj názor, čo si o tom myslím, čo sa stalo. Podľa mňa ten traktorista pravdepodobne vedel, že pôjde odbáčať doľava a nechcel pustiť to auto, aby ho predbehlo, pretože keby náhodou odbáčať doľava, tak potom môže do neho naraziť, lebo by ho chcel predbehnúť, ale vyzerá to tak, že má ešte dosť dlhú trasu predtým, aby tam išiel odbáčať doľava. Takže začal blikat v moment, kdy sa ho fanoušek chystal. Aha, on tu bliká smerovkou, no, takže on išiel odbáčať doľava, presne tak. Ale čekujte, kde má tú zákrutu, tu má zákrutu už až extrémne ďaleko. Ide, ale podľa mňa ho úplne v pohode mohol ešte nechať projet. No jasné, mohol ho úplne v pohode. Ešte mal strašne veľa času. Tam ide nejaký Hauko. Pozor Hauko. Pozor Hauko. Ježiš, tam bol ďalší Hauko, malinký. Come on. OK, tu bol jeden, pozri, tu je jeden, ktorý stihol prebehnúť a tento, tu bol ešte druhý a tento musel vyhnúť, že veľmi tesno, ak ho aj náhodou dúfam, že nehytol. Ježiši Kriste. Vyzerá, že ho nehytol, Ty kokos, chudák Hauko, pane bože. OK, cyklista, má aspoň svetlo. Celkom fajn, odbočka doľava. OK, kto mal prednosť? Obaja odbáčali z hlavnej ulice, alebo z hlavnej cesty do vedľajšej ulice. Samozrejme, prednosť mal ten, čo odbáčal z hlavnej ulice doprava, čiže pravidlo v podstate pravej ruky. V podstate pravidlo ruky. OK, tu sa zase, Ježiši Kriste. To sme videli tuším, že aj v minulom videu niečo dosť podobné. OK, čo tu stane? Ulica, na hlavnej týpek je... Jasné, prečo nie? Úplne v pohodička, však čo? Ja si idem cez cestu s Haukom, ani sa nepozrieš, ani sa neospravedlníš, proste ona len dúfala, že nič nejde, alebo všímam si častokrát to, že starí ľudia prechádzajú mimo prechodu úplne v pohodičke a častokrát si všímam to, že majú úplne na saláme, či ide nejaké auto alebo nie, oni sa len nepozrú a dúfajú, že to auto ich pustí, pretože ja som starý človek, ja radšej idem, pust ma, proste máš mi dať prednosť, lebo ja som starý človek a idem proste cez cestu. To si veľakrát strašne všímam toto ináč. OK, tu odbáčame doprava, alebo týpek odbáča doprava, asi to ide do nejakej... Ty vole, to si děláš prdel. What is this? Ježíš. Od tohohle fanouška mám ešte spoustu výživných záberov, takže sa máte na čo tešiť. Tento týpek to podľa mňa zle vybočil a potreboval si cúvnuť a nevšimol si za ním, že ho už predbieha auto. No, on to musel zle vybočiť trošku a nevydalo mu. OK. A týpek, úplne mu jedno, že vlastne on musí mať červenú, lebo auto malo zelenú. Ty kokos, ale tohle jsem fakt nežral. Dědek si prostě jde a kdyby ho náhodou fanoušek srazil, tak se toho určitě každý chytne, jak nějaký agresivní řidič srazil chodce na přechodu. Ani bych se tomu nedivil, kdyby to... Pritom má zelenú. A chodec musel mať červenú 100%. OK, zase pripájačky, toto všetci poznáme, veľa ľudí sa nevie pripájať. Čo sa tu stane? BMWčko, Dobre. OK, máme tu daj prednosť v jazde, hlavná ide zľava doprava. Tu je prikázaný smer normálne, že rovno, ty kokos, akože ináč, reálne toto reálne ušlo aj mne. Ale viem, že keby tu náhodou zabočím, tak tu by som si všimol túto značku už 100%. A táto značka normálne ušla aj mne, neviem prečo, lebo je obrovská, ty vole, jak moja hlava. Všimne si ten týpek? A všimol si aj on. Toto by sa stalo asi aj mne, že keby náhodou odbočím doľava, túto by som si všimol 100%. OK, zase tu máme nejaké mesto, tu sa brzdí. Veľmi tesné, mal šťastie, že to nenarazil niekto odzadu. Tuto máme nejakú havárku, niekto zletel dole do jarku. Veľmi nepríjemné. Jak pomoct? Hele, dobrý už. Dobře. Takto to má vypadať, no. Jasné, hneď sa zaradím, pohodička. Nepozriem sa, či ide auto, alebo nejde. No, máme tu parkovisko, toto bude určite veľmi zaujímavé, poďme sa na to pozrieť. On si normálne prechod to zobrú niekšek, čo? Pohodička. Aj.
To nemyslíš vážne, že zastala pred križovatkou a v strede cesty. Tak to ako klobúk dole. Ja som ja zbliakol. Women. Woman, okej. Nechcem sa týmto dotknúť žiadne ženy a verím, že tých pár faninek, čo tu mám, tak sú na môj humor už zvykle a treba sa jej zasmejí. OK. Počkaj, to bude tá bitka, áno. OK. Tu už typek uteká, pozeraj to, oni sa normálne naháňajú, ty vole. Čo robia? Jak sa tam naháňajú? On mu udrel palicou? On mu tam normálne, že šlehol palicou, že? A tu teraz normálne mu buchol palicou po chrbte. Co to má znamenať ako? Ježiš, a keby takto okolo môjho auta chodia, ty kokos, sa naháňajú a tento typek s takou palicou tam. Ty vole. A ten týpek, co za ním běžel, tak ten musel vidět asi hodně rudě, když za ním takhle letěl prostředkem silnice normálně mezi autama. Já vím, ta samotná rvačka není vidět, ale nezoufejte, příští týden vyjde video, kde bude zase jiná rvačka a tam už to vidět bude. Takže dejte odběr, ať vám video neuteče. To chcem vidieť? To ktoré bolo video? To ktoré bolo? To musíme nájsť to video, že ktoré to bolo, ty vole. A keď na tomto videu bude 100 lajkov, tak si to video spolu pozrieme. Let's go, na to som fakt zvedavý.